Toto ste možno nevedeli, že keď máte prevodovku v sport režime a dáte P-čko, tak sa prevodovka vráti naspäť. A možno ste nevedeli a nevideli takúto skrytú featureku, ktorú má E70, že vlastne tento panel je dotykový a môžete si rádio takto posúvať, alebo teda prepínať aj s tým, ale musíte to robiť citlivo, ja to robím strašne nahulváta. A to je jedna z vecí, o ktorej možno neviete, že teda E70 nimi disponuje. No a okrem tohoto napríklad, čo ste teraz videli, tak neviem, či ste počuli, ale keď bola kauza Dieselgate, a mne sa zdá, že už som to niekedy spomínal, tak E70 bola použitá od BMW ako príklad pre Volkswagen, ako majú vyzerať emisie. Priatelia, ahojte, moje meno je Palo a ja vás vítam pri ďalšom videu. Teraz to je úplne z trochu iného prostredia, na toto ste není zvyknutí. Toto prostredie som zatiaľ ešte nikdy neukazoval, ale povedal som si, že je možno aj lepšie to trošku aj obmeniť a skúsiť to spraviť aj trošku inak z takého domáceho prostredia. Anyway, niektorí z vás, ak nie už aj všetci, viete, že teda som zvážoval predaj mojej E70, ktorý sa nakoniec aj uskutočnil, takže už E70 nemám, ale som dúfajme hrdý majiteľ X5 generácie F15, konkrétne 3.0D 190 kW. Samozrejme auto uvidíte, nemusíte sa báť, auto vám predstavíme, ukážeme jedno s druhým, to sa vôbec nemusíte báť, ale sú tu ešte nejaké veci, ktoré som chcel ohľadne tejto témy povedať. To, čo ste videli na začiatku, plus teda to, čo som povedal, niektoré z tých vecí som vám asi vravel. Video, ktoré som mal pre vás pripravené, musel som urobiť naozaj celé odznova a žiaľ, niektoré zábery sa nedochovali. Každopádne, 2 roky od roku 2023, od januára som mal E70 vo verzii 3.5D, čo bol ešte stále motor M ako Miro, M57 N2, teda tá posledná generácia, najnovšia, tá zmodernizovaná M57, ktorú všetci tak dobre poznáme ako nestarnúci držiak. Ja si za týmto stojím si aj za tým názorom, ktorý som veľakrát povedal, že tie bavoráky sa dajú uživiť aj za normálny peniaz a nemusíte vyťahovať neviem aké nekresťanské peniaze z vačku. Všetko sa dá, len proste musíte mať, áno žiaľ, nejakým spôsobom aj tie kontakty na dobrých mechanikov, na dobré diely, na dobré ceny dielov, aby teda vás to naozaj nezrujnovalo. A tak ako som to povedal a ukazoval aj pri E53, keď tie diely sú strašne porovnateľné aj s koncernovými autami a budem toho názoru, že tie autá koľkokrát vedia byť aj lacnejšie na nejakú údržbu, len teda žiaľ opak je pravdou ten, že nie každý má nejakého spoľahlivého človeka vo svojom okolí, ktorý by mu ochotné a za normálny peniaz to auto aj servisoval, lebo veľa ľudí to vidí tak, že BMW, Audi, Mercedes, proste človek má prachy, tak idem z neho vytiahnuť aj to posledné, čo má, ale koľkokrát to naozaj tak není a ja si pamätám, mne chodievali správy typu takéto mám auto, takýto mám plat, postačí mi to? A koľkokrát to bol aj v celku nepomer, ale vždycky je nejaká cesta, že sa to dá. Každopádne 2 roky som mal E70, 3.5D, 210 kW, čo je teda 3 liter biturbo. Neboli twin turbo, ako som to ja ľúbil spomínať. Takže každopádne na aute sa spravilo strašne veľa vecí. Tí, čo nás sledujete aj na Instagrame, alebo teda tu už dlhšiu dobu, tak viete, že tam vlastne sa robila celá zadná nápravnica, predná náprava, rozvody vnútorné vonkajšie. Žiaľ, vplyvom tepla 2 roky dozadu prasklo čelné, takže čelné išlo nové, dosť veľa estetických prvkov, ako napríklad faceliftové svetla, predné, zadné a XY ďalších vecí. A momentálne pred predajom sa robila nová vákuová pumpa, nové žhaviče s riadiacou jednotkou a olej a všetky filtre. Ja som sa o auto staral ako najlepšie som vedel. Žiaľ, estetickú stránku v podobe lakovačky, čo sa týka nárazníkov, som nestihol, pretože zohnať nejakého normálneho človeka, ktorý vám to spraví ochotne za normálny peniaz, aj teda nejaký ten čas, hej, adekvátny, a keďže teda viete, akú robotu robím, ja som naozaj nemal čas riešiť veci také, že tuto máš kľúče, odvez auto tam a tam a keď bude hotové, dovez ho domov. Ja sa to nedá, nakoľko môj mechaniky môj brat, niektoré veci sa jednoducho naozaj skombinovať nedajú.
povedal som, a to vás určite bude zaujímať, že prečo som sa rozhodol to predať, keď som hovoril, že už to z domu nepôjde. Bolo to dosť také spontánne rozhodnutie, keďže už minulý rok som nad F-kom rozmýšľal a strašne veľa ľudí som aj čítal nejaké fóra a tak ďalej a hento sa tam kazí a toto a toto a toto, ale mne to proste nedalo a furt tam bolo niečo, že ale podľa mňa to není až taký strašiak, jak si možno veľa ľudí myslí. A bavil som sa o tom s nejakými mojimi známymi, s nejakými kamarátmi, ktorí mi povedali, že to je proste to isté, jak pri hociakom inom aute. Je pravda, že sú tie značky aut a typy a kategórie a motorizácie, ich je strašne veľa. Každá značka má motorizácie, ktoré sú dobré na piču. Alebo teda niečo medzi tým. Ja by som tak povedal, že táto N57 ako Noro, lebo však teda zase sa niekto nájde, že to vraj vyslovujem takisto. Takže tento Noro 57 motorizácia, ja by som tak povedal, že je niekde uprostred, lebo bol vyhlásený ako motor roka v roku 2013 a tiež to prešlo nejakou modernizáciou. Momentálne teraz dízlové motorizácie od BMW není už N-kové, ale B-čkové ako Braňo, B47 a B57, B47 2 liter, B57 3 liter. Vraj tie sú na tom ešte lepšie, ale čo sa týka nejakého pomeru cena a servisu, alebo teda tých servisných úkonov, tak je to isté, čo pri tom Norovi, lebo tiež tam musíte vymeniť rozvody, oničné ložiská a tak ďalej. Veľa ľudí rieši aj tie palivové čerpadlá, na to som sa tiež pýtal, robil som si na to taký trošku výskum. Bosch CP4 čerpadlo, ktoré dostali tieto bavorácké motory, tak dostali aj škodovácké motory, audinácké motory, volkswagenácké motory, jednoducho asi skoro každé jedno auto od roku 2010, takže je to v podstate jedno. A není to ani také typos bingo, pretože tam najviac záleží na tom, že keď človek dlhodobo jazdí na rezerve, tak proste to čerpadlo dostáva zabrať a môže sa tam proste stať to, že budú v tom palivovom systéme piliny a vyvarujete sa najlepšie tomu, keď jednoducho nebudete to auto trápiť tou jazdou na tej rezerve. Ďalšia vec sú teda oničné ložiska, rozvody a tak ďalej, kde je tiež veľký otáznik, pretože veľa ľudí, že treba to riešiť hen tak. Moja X5, ktorú som kúpil, má 225 000 km, menil sa olej každých 15 000, čo je tiež zaujímavá vec, pretože mám potvrdené od dosť veľa ľudí, že ten olej tam je naozaj základ a keď sa to mení pravidelne, tak to dokáže vydržať. Ale nebudeme o tom teraz nejako ospevovať, je to vec na samostatné video k predstaveniu auta, plus teda keď nejaké veci už budú vyriešené, tak si to tak povieme potom obsiahlejšie. Každopádne E70 teda hovorím, mal som 2 roky, mám s ňou dobré zážitky, bolo to zaujímavé auto, bolo to dobré auto, jedno z najlepších, ktoré som mal, bolo to moje 6. BMW, z kategórie X5 to bolo druhé a preto som aj zvolil F-kovú X5 F15, pretože som sa chcel trošku posunúť v tom segmente, pretože ten mi vyhovuje najviac aj skrze robotu, lebo som teraz zvyknutý na veľké auto a ako rozmýšľal som aj nad 7, ale furt tam bolo proste niečo také, ten taký vyšší posed. Pre mňa je to aj komfortné auto a musím povedať, že F-ková X5 je veľmi zaujímavá na šoférovanie, relatívne zábavná, ale hovorím, to si všetko povieme vo videu, ktoré bude čisto o tom. Teda, E70 som neplánoval predať, bolo to spontánne rozhodnutie, aj keď som nad tým rozmýšľal už minulý rok. Moja X5 išla do sveta so 406 000 km. Viem, že niektorí z vás, ktorí nás sledujete, tak ste sa mi ozývali na inzerát a bolo to fajn, že tí ľudia spoznávali to auto, asi aj vďaka EŠPZ-ke, ale ako ono je to vždycky fajn a mňa to proste poteší, keď niekto ma spozná a stáva sa to, že aj teda niekde na ulici ma niekto takto spozná podľa auta a tak ďalej, že teda nás sledujú, že nás sledujete, čo je teda pre mňa je to super a cítim sa byť slávny. Nechcel som teda sa toho nejako vzdať, ale povedal som si, že prečo nevyskúšať tú zmenu. Zatiaľ to vidím dosť pozitívne, akože sú tam také trošku obavy na základe recenzií a ľudí, čo proste písali, ale zase potom tam bola ďalšia tá skupina ľudí, ktorí jednoducho na tie auta nedajú dopustiť, na tie motorizácie nedajú dopustiť a musím povedať, že oproti M-kovej, oproti Miro 57 je o dosť kultivovanejší, ten motor je o dosť tichší, 8-stupňová prevodovka spraví svoje a vozím sa momentálne za 8,3 litra, mi ukazuje spotreba, čo je akože fajn.
si myslím, na také dosť ťažké auto, takže, ale hovorím, to si povieme v nasledujúcom videu jednoducho. Nechcel som sa E70 vzdať, lebo som dal do toho veľa peňazí, ale zase ja som typ človeka, ktorý na to nepozerá, pretože chcem sa voziť jednoducho komfortne, chcem sa voziť v pohode, v bezpečí, takže akože tie peniaze som nejako neriešil, ktoré treba do toho auta dať. Niektoré veci sa robili, že ani nebolo treba, napríklad brzdy som vymenil, ale predné som dával október, november myslím, Rottingery vrtané, lebo proste bol som na to naučený, že mal som športové ATčka na predchádzajúcej X5, mal som s tým dobrú skúsenosť, čo sa týka brzdenia, predsa len to auto je ťažšie, potrebuje ten brzdný výkon mať iný, tak som to tam dal. Ale ostatné veci, ktoré boli treba, napríklad tá zadná nápravnica, lebo teda auto už bolo dosť také čapnuté zozadu, tak som si povedal, že teda treba to spraviť, tak sa to spravilo, vyriešilo ostatné veci také v rámci priebežnej údržby, by som povedal. Ale stále si stojím za tým, že jednoducho to auto sa dá udržať za fakt normálne peniaze. Tie ceny sú dosť porovnateľné, napríklad F-ková X5 s E70 sú veľmi porovnateľné veci. Žiaľ, nepríjemný fakt je ten, že niektoré druhovýroby na E70 sa nedajú zohnať alebo sa zháňajú veľmi ťažko, čo sa mi stalo napríklad v prípade alternátoru, ktorý mi skápal 2 roky dozadu. Trvalo to relatívne dlho, kým sa zohnala náhrada, kým sa zohnal nový diel. Takže plus nejaké iné veci, čo sa týka takých tých bežných brzdy, ramena a tak ďalej, akože to sa zohnať dá, ale sú niektoré komponenty, ktoré sa zháňajú relatívne ťažko. A zase na druhú stranu, čo sa týka tejto X-kovej rady, mám to odsledované hlavne pri týchto dvoch generáciách E70 F15. Keď vám skápe Adaptive Drive, BMW na to myslelo, viete si tam prehodiť normálny stabilizátor s normálnymi tlmičmi, síce vám niektoré funkcie nepôjdu, ale dá sa to tak spraviť ako riešenie, keď sa vám do toho nechce dávať proste peniaze. Na porovnanie napríklad na E70 som elektronické tlmiče ako druhovýrobu nenašiel, aj keď mi ukazuje katalóg značku Sachs, nevedel som ju dohľadať. Na F-kovú radu mi ukazuje niekoľko výrobcov, tie ceny sa tiež pohybujú hociako, ale hovorím, to si všetko povieme, už keď budem mať nejaké veci porobené, alebo momentálne na tej F-kovej ma čakajú rozvody, takže to sa dá spraviť a potom si k tomu povieme samostatné video a povieme si k tomu trošku viac. Každopádne, E70 išla do sveta, 406 000 km, mal som ju 2 roky, zažil som s ňou veľmi veľa dobrých vecí a príjemných. A bola to pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť. Oproti E53 je to obrovský skok, je to modernizácia. Síce moja E70 nebola nejaká nabombená výbavou, ale bolo to stále zaujímavé a dosť atraktívne auto aj na túto dobu. A keď si to človek porovná, lebo to bola 2008, predajný rok 2009, F-kova, ktorú som kúpil 2014, ten skok vo všetkom je proste obrovský. Ale uvidíte ju, niektorí z vás ju videli, dával som to na Instagram, tí, ktorí nie, uvidíte ju vo videu, ktoré pripravujeme a verím, že vyjde čoskoro. Každopádne, tak chcel by som sa nejakým takýmto spôsobom rozlúčiť. Ešte pripomeniem takého frajera na záver, vlastne najpodstatnejšiu vec, o ktorej som spomínal ešte dávnejšie, čo sa týka ručnej brzdy na E70, niektorí to vedia, niektorí to nevedia. Nemám to akurát pri sebe, čarovná krabička menom Bimmerling, ale teda sú aj iné diagnostiky, ktoré to ponúkajú. Je tam servisný mód, ktorý dokáže odomknúť ručnú brzdu. Upozorňujem, nefunguje v prípade, pokiaľ ručná brzda zlyhala, čo sa týka elektronickej krabičky. To znamená toho motorčeku, ktorý ťaha lánko. Tak v tom prípade vám to nebude fungovať. Ale keď vám zasvieti žltá kontrolka a ten nepríjemný zvuk BMW, presne tento, ktorý vás aj upozorňuje, že vonku sú napríklad 3 stupne, aby ste sa volali aj akože nevytotok, tak teda vtedy, ale teda je to žltá kontrolka s P-čkom, teda parkovacia brzda a nepočujete nejaký zvuk, alebo počujete, ale nemáte, a to aj jednoducho cítite, že nezatiahlo ručnú. Jednoduchá matematika, jednoduchá pomoc, niektorí o tom vedia, niektorí nie. Ja som síce o tom vedel, ale nevedel som, jak sa to robí a chcel som použiť hrubú silu a násilie s mojim bratom, nakoniec teda som zistil čo aj ako. Keď sa vám to zasekne, najlepší predpoklad je, keď máte brzdové obloženie celé nové, čo sa týka zadných brzd a hlavne ručnej a náhodou sa vám kusne tá elektronická, otvoríte kufor, na ľavej strane šoférovej dáte dole taký poklop za svetlom
A vlastne takto, jak máte peticu zo svetla, tak pozrite dole, ale vlastne čo najviac ku karosérii. A je tam taký maličký, fakt že maličký taký oblúčik, ale je to oceľové lánko. S prstom to nepovolíte, lebo sa vám to zareže do prstu, boli to jak sviňa. Takže keď dáte vlastne ten dekel kufra hore, buď tam máte pod ním kompresor vzduchový alebo rezervu, je tam také L-ko plastové, to si vyberete, na toto očko navlečete a s týmto šklbnete. Budete počuť proste také, že také klaknutie v podstate a tým uvoľníte ručnú brzdu. Je to jednoduché, je to primitívne, nemusíte sa báť, že sa to kupuje voľako samostatne, je to súčasť celého toho dielu tej elektronickej ručnej brzdy. Mne sa to stalo minulý rok na dovolenke v Taliansku, akurát keď som zastavil v kopci, dal som péčko, ručnú, šupa, lebo rozletel sa motorček, keďže teda tá ručná brzda bola ešte originálna, pôvodná. Vymenilo sa to všetko, šlape doteraz, takže s tým problém žiaden nie je. To je vec, ktorú som chcel spomenúť už dávno, chcel som vám to aj ukázať, keď budem mať príležitosť buď moju starú, alebo teda nejakú druhú E70 ukázať, tak vám to ukážem v tom videu. Určite nejaký content s tým ešte bude, sú tam veci, o ktorých rád by som povedal, alebo možno aj ukázal, lebo poznám ľudí, ktorí majú pekné 70-ky, takže, ale teraz momentálne prioritná téma bude zase nejaké iné auto a vlastne preto som si to kúpil, že možno zbúrame tie mýty, možno zbúrame také tie narážky na to, že teda to auto je možno až také zlé, keď vo finále možno ani vôbec nie je. Držte sa, opatrujte sa, jak sa hovorí, dávajte na seba pozor a zostaňte nás sledovať, pretože to video naozaj, akože chcem, aby to bolo všetko alles good, jak sme zvyknutí. Už to nebude z tohto prostredia, bude to z vonkajšieho prostredia, aby ste to auto videli a budem sa snažiť naozaj ukázať a povedať všetko tak, ako teda to robíme aj doteraz. A naozaj bol by som veľmi rád, mám tu drevenú skrinku, zaklopem si na drevo. A keby sme zbúrali ten mýt a možno ukážeme a dokážeme, že je to tiež motorizácia, ktorej sa ľudia nemusia bať. Každopádne veľmi pekne ďakujem hlavne za 2 krásne roky. Čo sa týka aj 70-ky, myslím si, že u dobrého majiteľa bude dobre slúžiť. Každopádne ďalší content bude čoskoro a všetko sa dozviete viac a podrobnejšie. Díky moc, majte sa krásne a čaute.